Ahojte, takže tu máme ďalšiu poštu dneska, ideme si ju otvoriť. Pár dní som sa neozval, ale už sme opäť späť. Čo myslíte, čo bude v takejto dlhej krabici? Do pána som zbral. Otvoríme. No. Už vám to niečo vraví? Náhradný bodáčik na Mannlichera 1895. Chcel som aj tento kúsok, tak už je doma. Tuto predpokladám, že je značenie. Ešte tu máme nejakú značku. Pekný bodáčik. A teraz si ideme vyskúšať niečo. Mám jedno púzdro navyše prázdne. Čiže podľa rozmerov, že by mal pasovať tento náhradný bodáčik do klasického púzdra na bodáčik. Ideme si to vyskúšať. No, je to tam. Paráda. Čiže máme ďalšiu vecičku krásnu do zbierky. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ďakujem, ahojte.